Pani poslankyňa Kolíková je predsednička výboru pre kontrolu činnosti SIS. Ako predsednička tohto výboru má určité právomoci a určité kompetencie. Okrem iného aj to, že môže zvolať zasadnutie, respektíve rokovanie výboru. Nuž, ako sa hovorí, vyskytol sa tu taký nešvar, že pani predsednička Kolíková zvolala dvakrát rokovanie výboru, alebo teda zasadanie výboru. A tento výbor sa na konci dňa neuskutočnil, pretože pani Kolíková sa rozhodla, že sa zúčastní rokovania iného výboru, ktorého nie je členkou, čiže ako radová poslankyňa. A išla si vypočuť kandidátov na sudcov Ústavného súdu. To len tak medzi riadkami. Druhá vec. Pani Kolíková verejne a evidentne klame tým, že hovorí o tom, že naša spravodajská služba je nedôveryhodná, čerpá informácie z českých denníkov. A to aj napriek tomu, že dnes jej to námestník Slovenskej informačnej služby jednoznačne vyvrátil, že takéto riziko nedôveryhodnosti nehrozí. No a tretia vec, tá najpodstatnejšia, súvisí práve so štatútom Slovenskej informačnej služby. A síce 28. februára tohto roku bolo prijaté uznesenie číslo 18 výboru pre kontrolu činnosti SIS, v ktorom sa teda jednak konštatuje nejaké vzatie na vedomie tohto štatútu a zároveň konštatuje sa v tom uznesení, že nedošlo k porušeniu zákona. Ja vám si dovolím veľmi v krátkosti, lebo aj my máme naozaj už za pár sekúnd. Zákon o Slovenskej informačnej službe hovorí, že porušenie tohto zákona, ktoré kontrolný orgán zistí pri výkone svojej právomoci, je povinný oznámiť Národnej rade Slovenskej republiky a generálnemu prokurátorovi Slovenskej republiky. Aj napriek tomu, že prijatým uznesením celého výboru pre kontrolu činnosti SIS nebolo zistené žiadne porušenie zákona pri tom danom štatute, tak pani predsednička sa rozhodla, že sa obráti s podnetom na generálneho prokurátora. Konala tak svojvoľne, pretože ako predsednička výboru pre SIS ako by zastupovala celý tento výbor a ona sama podala podnet na generálneho prokurátora, kde doslova v tom podnete hovorí, že sa obracia na generálneho prokurátora ako predsednička výboru pre kontrolu činnosti SIS. Čiže nie ako občan, nie ako nejaký tretí subjekt, tretia strana, ktorá má na to právo, ale doslova ako predsednička tohto výboru. Ja si pamätám na moment, kedy ešte vtedajšia ministerka spravodlivosti pani Kolíková navrhla novelu ústavy v súvislosti s členmi súdnej rady v znení, že člena súdnej rady je možné odvolať aj pred uplynutím jeho funkčného obdobia. A to je taká paralela s tým, čo hovorí tu pán kolega, že však ešte dosluhujúci, ak teda pri všetkej úcte dosluhujúci prezident, že teda využije tú právomoc a vymenuje sudcu Ústavného súdu. A povyším to na tú úroveň, že však nech sa potom s tým nejakým spôsobom niekto vysporiada v budúcnosti, tak presne takýto istý stav nastal aj v súvislosti so zmenou ústavného ustanovenia, v súvislosti so súdnou radou, keď pani Kolíková prijala ústavnú zmenu, že teda, tak ako som bol povedal, veď sa s tým niekto vysporiada. No a keď prišla vláda Smeru, Hlasu a SNS a došlo tam k odvolaniu členov súdnej rady, tak zrazu bol, ako sa hovorí, oheň na streche. Prečo? Lebo si útočia na inštitúcie, uzurpujú si moc. Ale veď my sme postupovali striktne v zmysle toho ústavného ustanovenia, ktoré navrhla teda pani Kolíková a vtedajšia vláda to ústavnou väčšinou nejakým spôsobom schválila. Čiže nemôžeme dopustiť nejaké také momenty, nechať to tak laxne, v zmysle, že však niekto sa s tým potom následne vysporiada, pretože môže nastať práve aj takáto situácia a oni sami, ktorí tú situáciu spôsobili, teraz reagujú podráždene na to, že vláda, ktorá je aktuálne pri moci, tak túto situáciu, nedaj Boh, zneužíva. Ale my ešte raz postupujeme striktne v zmysle platných zákonov, v zmysle ústavy a využívame tie ustanovenia, ktoré prijali. Nezachádzajme, pani redaktorka, do extrému, že tu vznikne nejaká televízia, ktorá bude podporovať, šíriť alebo nejakým spôsobom vyzdvihovať a velebiť nejaké neoverené informácie, nebodaj hoaxy alebo konšpiračné teórie. Toto reálne nie je diskusia o tom, aby sme tu hovorili, že po úprave a po aplikácii a účinnosti zákona o STVR vznikne televízia, ktorá bude teraz konšpiračná, alebo že nebude naplňať svoju verejnoprávnosť. Práve naopak. Ja ešte raz sa vrátim k tomu roku 2010, keď lusknutím prsta bol zmenený štatút Slovenskej televízie a vzniklo tam k nejakému zlúčeniu Slovenskej televízie so Slovenským rozhlasom. Vznikla RTVS, kde vlastne
Nikto nevedel, že prečo, aký bol na to dôvod. Všetko vtedy bolo v poriadku. S tým, že tam došlo samozrejme aj k voľbe nového generálneho riaditeľa. Potom následne tam došlo aj k zrušeniu koncesionárskych poplatkov. Čiže aj to bol ďalší krok k tomu, aby tá slovenská televízia, pokiaľ sa teda bavíme o televízii, stratila svoj štatút verejnoprávnosti. A následne v období roku 2020-2023, keď sám generálny riaditeľ Machaj sa priznal k tomu, že pred voľbou za generálneho riaditeľa sa stretol s terajším premiérom Matovičom, to nebol útok na inštitúciu. A teraz, keď sa vraciame do princípu, že vznikne rada, ktorá bude voliť generálneho riaditeľa, tá rada samozrejme vznikne nejakou nomináciou, respektíve dovolením z pléna Národnej rady Slovenskej republiky, ktorá následne bude voliť generálneho riaditeľa. Čiže vraciame sa k tomu úplne pôvodnej forme voľby generálneho riaditeľa RTVS, tak teraz niekto povie, že to je útok na inštitúciu, že to je strata jej verejnoprávnosti. No ja si naopak myslím, že to je prinavrátenie verejnoprávnosti slovenskej televízie práve tou objektivitou napríklad voľby generálneho riaditeľa.